Ahojte milí diváci, dnes som sa rozhodol natočiť pre vás video o mojom novom pavúčikovi, pre ktorého som si včera bol. A ako ste sa dočítali v nadpise, tak je to král pavučín, alebo teda pavučinový král, pretože si robí naozaj krásne a rozsiahle pavučiny, zapradie celé terárium, v ktorom si vytvorí svoje tunely. Takže je to majster po svojom obore. Konkrétne sa jedná o vtáčkara Chilobrachys fimbriatus, o samičku semi alebo subadult, čo znamená, že je jeden alebo maximálne dva zvleky pred dospelosťou. Tento druh pochádza zo západnej Indii. Je to toxicky významný druh a rýchly druh a agresívny druh. Takže hneď takto k tomu, že neodporúčam určite ako prvého pavúka, určite neodporúčam akúkoľvek manipuláciu zbytočnú, vôbec nie dávať na ruku a absolútne neodporúčam začiatočníkom akože vôbec, pretože pri akomkoľvek vyrušení hneď sa dáva do obranného postoja a je naozaj rýchla, že vás kusne, ani nebudete vedieť. Keď vás kusne, čo sa týka slabších jedincov, to znamená, že kto má problémy so srdcom, s dýchaním, s ladvinami, tak po kusnutí treba hneď radšej vyhľadať lekárskú pomoc. Pre zdravého jedinca to kusnutie bude bolestivé, môžu sa objaviť horúčky, ale nevoľnosť alebo krče, ale nič vážnejšie. Ja mám terárko pre ňu pripravené. Tento druh je taký stromovo-norový alebo norovo-stromový, pretože on zapriada vlastne zo spodu, spraví si norku, začne zapriadať a pokračuje až hore. Takže ja som zvolil som terárium pre stromového pavúka, teda vyššie terárium. Tentokrát som nepoužil umelé rastlinky, dal som iba korkové kôry, pretože si myslím, že tie umelé rastlinky by tam boli zbytočné, keď vlastne asi by ich tam potom ani nebolo vidieť. No, takže toľko na úvod. Ešte som chcel povedať, že teda v dospelosti sa dorastajú v rozpätí dvoch samičky okolo tých 12-14 cm. Ukážem vám ju aj zbližšia, pozrieme si, aké má sfarbenie a potom si ju presunieme do terária. Takže tuto je tá spomínaná slečna. Je naozaj krásna, ona má úplne tmavomodré končatiny, až čierne. Abdomen, to je zadoček, má hnedý s čiernymi pruhmi. A takisto aj Carapax, vidíte, aká agresívna, presne preto to neodporúčam začiatočníkom a neskúseným chovateľom. A dokonca pri takýchto útokoch, neviem, či ste to počuli, ona aj vydáva zvuky také syčavé. Takže toto je ten obranný postoj a to znamená, dajte mi pokoj. Ale chcel som to sfarbenie, končatiny tmavomodré až čierne, abdomen, zadoček hnedý s čiernymi pruhmi a Carapax taký svetlo hnedý. Ja dúfam, že to premiesňovanie do terária prebehne bez nejakého uhryznutia a komplikácií. Takže vidíte, není to sranda už takýmito agresívnejšími druhmi. Predsa treba byť len opatrný, takže nie začiatočníkom, nie na ruku, ani nič. Takže ja ju teraz zavriem, určite sa ešte bude snažiť kusnúť a potom si ju presunieme. Takže ako vidíte, terárko na výšku, substrát, 100% rašelínu som dal poriadne zarosiť a korková kôra bez umelých rastlín. Tak ideme vyskúšať tú slečnu dať do jej nového domova. Treba byť naozaj opatrný, pretože v sekunde človek sa ani nenazdá a kusne. No poď.
Je to boj. Už to tam má celkom dosť zapriadené. Za tú chvíľku, čo tam bola. Dobre, nejeduj sa už. Nejeduj sa. A poď šup. Sa bojí. Ani sa nečudujem. No. Výborne. Tak sme to prežili zdraví. Ona si zaleze a začne zapriadať. Takže bolo to dnes také akčnejšie. Ďakujem vám za pozornosť a vidíme sa opäť pri ďalšom videu.